O môj Bože, kámo, Vítajte pri tomto videu. Toto video bude... Nemôže to byť toto video. SpongeBob sa učí hrať nie na počítači, ale... Lebo na počítači mám bordel. A mám niečo nové. Tuto. Tady vidíte? To je Dobre, takže na tomto videu si zaslúžim 50 000 lajkov. A poďme na to. Dobre, akože... Na to sa vykašleme a lopta. Toto video je strašne dôležité. Neviem ani prečo. Prečo to říkam? Čo Alexko? Teda Gastafix, prečo to hovorím? Kurník šopa. Naposledy zamávam zjedla zombie planetu. Akože, oh my god, moje nervy do konzervy. Akože poviem, kámo, nie. Tak to sa mi neľúbi. Tá lopta normálne mi pokrčila výkres. Chápete tomu, že pokrčila výkres? Ja tomu nechápam. A na tom výkrese je nakreslené. Čo tam asi tak môže byť? No. Ten výkres ide strašne ťažko otvoriť. Moje nervy do konzervy. No tak ten výkres to neprežil. Amen tma. Akože kto toto kreslil, tu je to napísané. Vicky Malovcová. Robíte si zo mňa akože duch. Však není Halloween, bože môj. Akože nechcem ťa strápniť, ale toto je v prdeli tento výkres. Akože ja si myslím, že to bol môj výkres, ale to bol veľký ukradnutý výkres. Na porazí. Počúvajte Gastafixa? Toto sú televízne noviny. Gastafix našiel pod svojou postelou divný výkres. Neviem odkiaľ je. Televízne noviny, to je moje meno Gastafix. Neviete koho je? Napíšte to dole do komentárov. Tu objavil meno Vicky Malovcová. Takže uvidíme, či to bude jej. Keď Vicky kúkaš na toto video, napíš mi dole komentár a naozaj sa voláš Radovan Malovec. Takže musíš... Hýbe sa mi zub. A ja som není decko, chápete to? Ja som dospelý človek. Ja som není dieťa. Fakt. Prosím, fakt, verte mi, ja som není dieťa. Upozornenie. Upozornenie, Gastafix není dieťa, ale dospelý človek. Akože tento výkres môže ísť do koša. Nerobím si srandu, tento výkres si dám na poličku. Ani mi tam nechce držať. Toto je divný výkres. Môžem ho naspäť pokrčiť a hodiť do pkelu. Tak dobre, my už sme na konci videa. Keď sa vám ľúbilo, dajte like, odber, zvonte si na zvonečku a Vicky napíšte mi komentár, či toto je naozaj tvoj výkres. Ako to tam bolo napísané. A všetko som robil v srande, ten výkres sa mi páčil. Majte sa krásne, hlavne ty. Čau.